Okamžite prestaňte! Keď budem počuť ešte jedno, tak keď tut, všetkých dám zatknúť! Tak, a teraz mi všetci otvoríte každý jeden svadobný dar, ktorý prevážate. Inak túto krajinu neopustíte! Nehámbiš sa! To robíš mi teraz, keď žením syna? Čo ti robím? Ja nič nerobím, idem na svadbu. A Míša nie je náš, za ňoho nezodpovedám. No poď, Ženia, poď. Otváraj to ti akože podarunk. Oh. Akože? Tak ty chceš, že vidíte, akože podarunky, hej. Tak kúkaj. Akože. To je akože, hej. A toto mám vás plné zuby. Ženia, ovládaj sa, však toto nesmie, Ženka. A to akože je podarunok, to nie je tane, hej. Ani toto nie je tane, hej. To je podarunok, hej. To je ten pašovaný tabak. Ten, čo som zlisoval do tvaru taniera a ho vežem. To, Ženia, však toto sú tanierov, teto Oksana. Zniščili ste nám celú svadbu. A nie len svadbu, aj nádej dvoch rodín, celý život. Všetko ste zniščili. Čo sa tu deje? Prečo rozbijate tie taniere? Chcete, aby niekto dostal defekt? Drahož obdržal závažné anonymné oznámenie. Aké závažné? Pravil som ti, že sa iba niekto robí srandu. Nejaký záškodník, ktorý evidentne ide proti polícii a proti našim priateľom. Chrabrenkovcom. Hej, Polinka, tak donies ďalšiu krabicu, nech ju tu rozbijem a nech zasypem tento prechod akože tým tabákom. A dosť, Ženia, upokoj sa, dobre? Všetko to vyriešime. Ten anonym volal tebe? Nie, Drahošovi. Daj mi telefon. No čo? No daj mi ho. Čo chceš? No tak to anonymné oznámenie nie je až také anonymné. No to čisto, tu máme číslo. Dobrý deň, nadporučík Šimon Kováč. Z tohto čísla sme dostali anonymné oznámenie. Ahoj, Gabi? Aha, ty si o tom nevedela? No, dobre, ja si to s ním vybavím. Čau. Čože? Och, ty hnida jedna... Ženia, počkaj, nie. Ja som tušil, že to si ty. Ženia. Stoj! Neutekaj, stoj! Ženia! Nechci vytarnem toto pričesok! Keď nemôžem ti potrhať tie vlasy, ty! Si hanba policie aj celého mužského pokolenia! Ty! Ježiši Kriste! Ty! Ty svinia! Počkaj, svinia jedna hrnúca! Slniečko, prosím ťa! Ako si dovoluješ volať z môjho telefónu, a? Ja. To daj mi tú kabelku. Yes. Ja neviem, ako sa to stalo. Stalo sa to a ja naozaj ma to mrzí. Ja som nechcel, aby sa to takto stalo, ale poďme domov. Ticho domov. Daj to sa. Ja idem na svadbu. Nie. Zrazu ideš na svadbu. Ráno som ťa musel prosiť na kolenách a teraz ideš... Buď už ticho, prosím ťa. Ja keby som vedela, čo tu všetko nastváraš, tak ja idem s niekým iným. Daj mi tú kabelku. Ja som bol pozvaný. Nie ty. Ty si môj doprovod. Co? Hovna! Nebol si pozvaný. Sám si sa natlačil. Počul si. Sám si sa sem nastieral. Žabka, ako mám ísť teraz domov? Tak to mne je jedno. Chod pečo, aspoň schudneš, alebo si niekoho stopni. Čo urobíme so Šimonom? Nemôžeme oddávať tovar, keď ho máme za chrbtom. Torta. Šimon? Áno? Potrebujem tvoju pomoc. Jo, jasné. Tvojim službám, už som si zvykol. Trčia tu už dosť dlho, roztopí sa im svadobná torta. Zasa torta? No a tu si ma dostala prvýkrát. Pomôžeš nám ju odniesť Sergejovi do baru? Má tam chladničku. No jasné. A pôjdeš so mnou? Idem po ňu. Dobre. Sergej. Otvor rampu. Šup. Dobre, poďte. A ospravedlňujem sa. Díky, Šimon! No čo s tebou? No? Som to myslel dobre. Skoro to vyšlo.